Dobrý deň, pán Bachár. Začíname diagnózu. Najprv vám tu ukážeme na vozidle, na ktorom je ten problém. Počuť aj zvuk. Dobre. Teraz sa pozrieme na zotrovačník, ktorý prišiel predvčerom. Vidíme aj výkyv a vidíme aj zvuk. Že je to zlé. Teraz vám ukážeme zotrovačník od luku. Nemá zvuk žiadny. A nemá ani výkyv. Takže tie dva sú jednoznačne zlé.